sieťach alebo na rôznych diskusiách príspevky aj mladých ľudí, ktoré častokrát nedodržujú pravidlá tolerancie a demokracie a mladí ľudia útočia na rôzne menšiny alebo iné skupiny mladých ľudí. Aj preto sa Rada Európy rozhodla, že práve túto tému podporí a bude sa snažiť čo najviac informácií poskytnúť mladým ľuďom. Preto my sme sa rozhodli vyškoliť niekoľko školiteľov po celom Slovensku, ktorí budú tento odkaz šíriť ďalej medzi mladých ľudí a medzi tých, ktorí s mladými ľuďmi pracujú. Naši účastníci tu sa počas 3 fáz školenia naučia, akým spôsobom môžu pripraviť školenie, ktoré bude zamerané na to, aby tí ich účastníci viac pochopili túto tému a mohli viac pracovať so svojimi mladými ľuďmi a upozorniť ich na tento problém. Na tomto prvom školení sa dozvieme niečo viac o tom, ako školiť, ako s účastníkmi pracovať, dozvieme sa niečo aj o samotnej téme nenávistného vyjadrovania a v tej ďalšej fáze každý z našich účastníkov vo svojom kraji zorganizuje školenie pre mladých ľudí a pre tých, ktorí s mladými ľuďmi pracujú a vyskúšajú si organizáciu školenia na vlastnej koži. Porozprávame sa o tom, ako bude táto téma v budúcnosti pokračovať a tak, aby boli aj oni aktívni v tejto téme stále naďalej a organizovali workshopy, stretnutia s mladými ľuďmi, aj samotné školenie, aby sme čo najviac eliminovali práve nenávistné prejavy mladých ľudí na internete, aby sme mohli trošku šíriť túto problematiku a šíriť osvetu o tom, že tolerancia a rešpekt voči mladým ľuďom, ale aj k iným ľuďom našej spoločnosti je dôležitý.